Ahojte, nachádzame sa v Tierchovej vo Villa Rezorte Hanuliak a dnes sa tu koná gala večer Tu reality. Poďte sa pozrieť. Košice, Žilina alebo Trnava, na všetkých pobočkách naša vlastná káva. Poprad či Bystrica i Bratislava, stále tu vládne tá najlepšia nálada. Najlepšia nálada. Tu reality, my máme správny smer, sme skvelý tým, poď s nami kráčať vpred a byť úspešný. My hráme iba fér a tu sme my. Tu reality, my máme správny smer, sme skvelý tým, poď s nami kráčať vpred a byť úspešný. My hráme iba fér a tu sme my. Máme tu správny smer, tak poď si plniť sny, jedine v seba ver, úspech sa dostaví. Vnímam iba teba, dnešný večer patrí nám. Ty si prvá trieda, to nie je veta, že chcem len teba, tak poďme všetko bude fajn. Dnes večer si všímam iba teba, snívam o tom, že sa spoja naše tela. Ty si tak kráľovná, si dokonalá celá, dnešnej noci moja vysnívaná žena. Tak sa ma neboj, ja som tvoja šanca, nechaj sa odo mňa vyzvať do tanca. Myslím to vážne, není to pasca, poď ku mne láska. Netancujem sám, keď ruku ti dám.